Ahojte a vítajte pri videu, kde vám ukážem môj byt. Všetko, koľko stálo, ako vyzeral pred, ako vyzeral po. A vlastne všetko, čo vás zaujímalo. Koľko ma vlastne tento byt stál pri prerábke alebo zariaďovaní, lebo niekto mi povedal, že prerábka znamená vlastne úplne niečo iné a že ja iba ho upravujem, takže pri úprave bytu. A chcem tiež reagovať na nejaké komentáre, ktoré sa mi vyskytli pod videami a trochu to objasniť a možno povedať ten svoj názor, lebo každý môže mať názor, ale nemusíme ho pýtať do komentárov. Finálnu cenu, ak vás zaujíma finálna cena, tak si pozrite celé video, ukážem vám všetko, koľko stálo. Teda neviem to úplne presne, že koľko stál, ja neviem, presne podlaha, poviem vám cca asi, lebo mám to takto vypísané v tabulke, kde mám vlastne aj všetko ohľadom môjho bytu, výnosové percento, cenu bytu, splátku, proste všetky veci a vlastne do toho výnosové percenta chcem samozrejme počítať aj tú prerábku, takže to mám takto krásne v tabulke a budem sa od nej Takže tak. Chcem sa k tomu vrátiť, teda nechcem sa k tomu vrátiť. Reálne už som rada, že už to obdobie, kedy sme prerábali tento byt, prerábali sme ho presne teda presný mesiac, od 18. do 18. A proste bol to náročný mesiac, by som povedala. Nie len to, že prerábka, stalo sa aj ďalších x vecí v mojom živote, napríklad, že som prišla počas toho o prácu, zrušil sa mi výlet, prišla som o nájomcu a takéto veci, že toto všetko sa stalo vlastne od nového roka a preto som rada, že už toto mám za sebou, už naozaj si prajem, aby sa tu našiel nájomca, aby sa táto kapitola uzavrela aspoň na chvíľu a aby som sa mohla trošku posunúť ďalej. Takže len aby ste vedeli, že tu budem rozprávať možno o niečom, že o viacerých veciach, tak toto všetko sa proste mi deje. Je 7. marca, takže za 2 mesiace aj 7 dní. Prvá vec, čo chcem povedať, je to, že tento byt som zistila až pri preberaní tohto bytu, že cca 8 až 9 rokov tu nebolo nič vlastne investované do tohto bytu. Neprerobilo sa tu, neopravilo sa tu, proste tu býval nájomca za nájomcom, cena bola nízka, takže tu boli nízkopríjmoví ľudia, rôzni ľudia, nebudem ich menovať, ale proste, že rôzni ľudia tu bývali a tak to tu aj vyzeralo. Keď som preberala byt 18.1., tak som tu bola preberať byt s mojou mamou a pre ňu to bolo prvýkrát, čo videla tento byt. A teda bola veľmi nemilo prekvapená. Potom, keď odišli vlastne realitáci aj ex-majitelia, tak bola úplne vyšokovaná, že čo som to pre Boha kúpila. Ako hovorím, tento byt bol škaredý. Tu proste boli hrozné steny, boli tu podlahy neurobené, tu bol taký len tá guma taká, už ani neviem, ako sa to volá, ale proste taká tá gumená podlaha, kúpelka hrozná, proste vyprataný bol hlavne, že to je to, že ten byt vyzeral v pohode, keď tu bol nábytok, keď tu bol nájomca, keď tu bol niekto zabývaný. Ale ja som preberala byt vlastne bez nájomcu a bez nábytku, takže tu keď sa všetko vypratalo, tak ten byt proste kričal strašne, proste aj. Chápete? To je jedna vec. Druhá vec je rozdiel, keď bývate celý život vo svojom alebo v nejakom štandarde a teraz kúpite takýto byt. Áno, napríklad, keď po prerobení tohto bytu som šla do nášho bytu, ktorý tiež prenajímajú moji rodičia, tam, kde sme bývali, tak tento byt je v lepšom stave ako ten ich. Proste. Takže stačilo tu sa to proste prerobiť, investovať nejaké peniaze a tak. Ďalšia vec, my sme všetko robili svojpomocne. Všetko sme zvládli svojpomocne. Nie je to 100% robota. Išlo mi o budget, išlo mi o čas, išlo mi o to, že to proste sme tak zvládli. Takže nie je to tu 100%. Nechcem haniť robotu ani nikoho, kto tu pracoval na tom, pretože mi to nepríde OK, aj keď si povieme medzi sebou nejaké veci, ale nechcem to povedať takto na rovinu, vonku a nechcem, aby ste to ani vypísali. Niektoré komentáre boli také pod videami, že toto je na hovno, toto je zle spravené, toto je zle spravené. Napríklad na podlahu bolo strašne veľa komentárov, uvedomujeme si to, ale mne proste ja nechcem haniť niekoho robotu, hlavne teda, keď
keď to robil teda môj otec. Zase není záruka, keď si kúpite, alebo teda keď si zabezpečíte službu, ktorá vám to spraví nejaký robotník, takže to bude 100%. Napríklad nám doma tiež máme oveľa kvalitnejšie podlahy doma. Robil nám to robotník, proste všetko, stalo to extrémne veľa peňazí, aj tak sa tá podlaha proste pracuje, rozchádza sa a teda. Všade, kde chodím, tak proste, hoci už od teraz, keď chodím na nejaké návštevy, tak si proste pozerám podlahy, pozerám si proste lišty, pozerám, ako je vyrovnaná stena a neviem čo, proste už mám novú chorobu. A každý byt má niečo. Není byt, ktorý je dokonalý. Proste neexistuje taký byt. Takže to by som sa tiež chcela trošku. Takže uvedomujeme si tu také defekty, ale robili sme, čo sme mohli a podľa mňa za tú cenu, čo vám potom poviem, sme tu urobili obrovský kus práce za rýchly čas, pretože sme tu fakt robili mesiac, akože mesiac intenzívne. Tu sa striedali ľudia, hej, že môj otec odišiel, moja mama prišla, potom moja mama odišla a napríklad môj frajer tu prišiel. A tak sa tu striedali ľudia celý mesiac, že akože ďakujem, Pane Bože, za tých ľudí, čo mám okolo seba. Bolo mi povedané na Instagrame, že vraj tá kuchyňa vyzerá lepšie, alebo teda jeden konkrétny človek mi povedal, že tá kuchyňa vyzerala lepšie predtým ako teraz. Ja vám dám fotku, že ako vyzerala kuchyňa pred. A ono na fotke to vyzerala fakt, že dobre tá kuchyňa. V skutočnosti bola hrozná, ja som tu najprv ju chcela aj nechať. Lenže keď sme otvorili tie dvierka a pozreli sme sa ako keby na tú kuchyňu a kvalitatívne, že akože ako vyzerá vnútri, aká je použiteľná, jasné, trebalo to samozrejme vyčistiť, ale proste sme si povedali, že kuchyňa nie je až taká veľká investícia a naozaj je tu nová kuchyňa. Kúpila som vlastne novú kuchyňu z IKEA, nie je to tá najdrahšia a hlavný problém pri vlastne kupovaní kuchyni som mala ten, že nikdy nebola skladom. Všade sa čakalo 3, 4, 5 týždňov a ja som nemala toľko času. Takže preto som sa rozhodla zobrať túto z IKEA. Není to tisícová kuchyňa. Stála má cca, počkajte, ja vám to poviem, aj s pracovnou doskou. Ja som ešte brala jednu pracovnú dosku navyše. Takže keď to tam... Aha, to si musím ešte zapísať. Takže si tu dáme, že pracovná doska. Toto je presne to, že ja už neviem, na čo som minula tie peniaze všetky, ale v kuchyni mám práčku, to mi tiež bolo povedané, že práčka v kuchyni, no keď na to nemáš priestor v kúpeľke, tak ju dáš do kuchyne. Proste tu tá kúpeľka není na to stavaná. Predtým, keď tu býval nájomca, tak napríklad on síce mal práčku v kúpeľke, ale napríklad nemal tam umývadlo. Takže čo si vybrať? Umývadlo alebo práčku? Som vám chcela povedať, koľko som zaplatila za IKEA kuchyňu, že? A som si tu zapisovala pracovnú dosku, nábytok a ideme si to spočítať, dobre? Doska ma stála 150 aj s výrezom a plus teda IKEA kuchynská linka ma stála 500 eur. Takže spolu ma to vlastne cca stálo nejakých 650 eur, už tam bol dres, batéria, sifón, pracovná doska, skrinky plus teda ešte digestor, ten akože stál I don't know, do nejakých 100 eur sa mi zdá, to nie je nejaká drahá vec. Kupovala som ho na Alze, väčšinu tejto elektroniky a týchto proste spotrebičov išlo cez schválenie môjho frajera, ktorý proste vie toto, mi vždy povie svoj názor, či je to správne rozhodnutie alebo nie. Takže tak a práčko napríklad teraz mi boli, preto som dneska tu, pretože mi boli vymieňať práčku, pretože som kúpila normálne práčku novú z Alzy, ale bolo tam skladovaním a prepravou, tam bola proste poškodenie, bola vlastne bubon, bol deravý z vrchu, takže keď šla na prázdno práčka, tak to bolo v pohode a keď tam bolo nejaké prádlo, tak sa to vlastne tá voda špliechala a teda tiekla práčka. Chladničku som si kúpila vlastne s práčkou, vtedy boli nejaké Alza dni, takže som akože ušetrila. A tiež som ju kúpila vlastne spolu s práčkou z Alzy. Je to trošku taká menšia chladnička, uvedomujem si, že to nie je tá vysoká, veľká chladnička, ale tento byt je reálne pre 2 osoby. Väčšinu času napríklad naša chladnička v Bratislave je prázdna, keď je prázdna chladnička, tak žere viac elektriky, energie, takže som sa rozhodla, že proste kúpim menšiu proste chladničku. Niekomu to bude vyhovovať, niekto bude na to frflať. Takže napríklad, čo sedím na gauči, toto je môj klenot aj s vlastne všetkým nábytkom, to sú moje klenoty, pretože ja milujem hľadať dobré ceny, dobré díly a teda napríklad tento gauč som kúpila cez Bazoš, dal sa normálne rozložiť, je to IKEA gauč, všetky tieto poťahy sú prateľné, on sa celý dá vyzlieť, celý sa dá vlastne oprať. Teraz v IKEA majú dokonca aj náhradné tie
tieto poťahy, také krásne zelené, ja vám ich tu dám, majú ich za 99 eur z akcií. Krásne, ale teda nepotrebujem ich momentálne, ale naozaj dúfam, že IKEA ich neprestane vyrábať a že keď sa niečo stane napríklad s týmto gaučom, tak ho nezlomia, ale teda akože zašpinia a niečo, lebo stále je to svetlý gauč, tak proste sa to iba kúpi nový, vlastne nové povlečenie za normálna cena je nejakých 150 eur. Za ten budget 200 až 400 eur sú naozaj v obchodoch nie že gauče, ale lavice. Takže preto som sa rozhodla, že ho chcem kúpiť z druhej ruky a v dobrom stave. Niekto mi písal, že bože, že aký gauč, použitý a neviem čo. Áno, napríklad moja kamoška sa teraz sťahovala do novoprerobeného bytu, áno, v Bratislave, ale skúsme si to iba dať ako príklad. Majitelia celo prerobili byt, kúpili tam gauč za 2000 eur, svetlý. Nedá sa to prať. Jasné, že sú teraz posratí, že keď obleješ niečím ten gauč, zničíš ho, neviem čo, lebo je to 2000 eur. Takže treba si uvedomiť aj to, že tie veci sa ničia a keď tento gauč sa zničí, že budem ho potrebovať nie že povlečenie, ale že sa bude potrebovať akože nahradiť, tak mi to nebude ľúto. Teda dúfam, že nie po mesiaci, ale dajme tomu, že neviem, 3-4 roky poslúži a potom ho budem musieť napríklad vymeniť, tak mi to nebude ľúto, pretože stal 200 eur. Viem, že bol z druhej ruky, že poslúžil, že to bol dobrý gauč, ale keby napríklad tu kúpim nový gauč za 500-700 tisíc eur, lebo tak reálne sa tie gauče pohybujú, tak proste by mi to bolo, že extrémne ľúto. My sme samozrejme, som nepovedala, my sme vymaľovali všetky steny, aj stropy. Takže toto je na novo namaľované. Tie steny nie sú úplne rovné, ale akože fakt chodím teraz po bytoch a nikde nie sú dokonalé steny. Možno niekde v novostavbách alebo tak, ale fakt ja som aj bola po tých prehliadkach, keď som ešte chodila po tých prehliadkach, tie byty boli že v hrozných stavoch. Že tí ľudia akože fakt, že to musí byť neviem aký perfekcionista mať ten byt, aby ho dal do akože perfektného stavu, lenže potom. Napríklad aj tu sú krásne nové zariadené byty s 1000 eurovou kuchyňou a 1000 eurovým gaučom, ale pýtajú za to samozrejme aj úplne iné peniaze. Napríklad ja chcem prenajať tento byt za 500 eur a je taký pekný za 640, 650 eur, čo máte 150 eur mesačne navyše. A to nie je, že Bratislava, že 150 eur hore dole, že trh to nejak akože zvládne. Tu tých 500 eur už je taký, že OK, ale 650 to je najvyššia cena, ktorá tu je. A akože som reálne zvedavá, že či tam niekto pôjde bývať za tie peniaze. Aj keď je to krásny byt, treba vlastne myslieť na to, že kde sa ten byt nachádza a pre koho to chcete prenajať. Nehovorím, že sa neprenajme vôbec, ale naozaj, keď máte taký byt a ešte za takú cenu, tak zase zužujete si tých potenciálnych zákazníkov a ja teda tento byt chcem proste prenajať nejakým slušným, normálnym ľuďom. Inak tu vidíte aj napríklad obrazy, tie mám od kamošky, 3 obrazy mám a tie mi vlastne som s ňou vymenila za kávu, takže good deal. Úplne to tu inak vyzerá s tými obrazmi, takže som extrémne rada. Takto sa pozerám na stôl, ktorý tu bol. To je jediný nábytok, ktorý som si tu nechala. Úplne som si predstavovala k nemu tieto stoličky, takže mám aj tie stoličky z Jisku, jedna za 15 eur. Vyzerajú možno trošku labilne, ale sú veľmi fajn. Tu v Komárne aj je Jisk, takže som si ich rovno šla zobrať. To bola tiež taká náhoda, že som tam prišla, pýtala som sa na tie stoličky, nemali ich niekde vyložené, ja som ich chcela najprv vidieť naživo, lebo Jisk nepovažujem za úplne najkvalitnejší nábytok vo všetkom, ale teda chcela som ich vidieť naživo, ale bolo mi teda povedané, že ich nemajú, alebo teda povedal mi ten predajný, že máme ich. Potom zistil, keď sa pozrel do nejakej databázy, tak povedal, že sú rezervované. Že už si ich niekto rezervoval na predajňu, že si po ne príde. Pravdepodobne to ani nezaplatil, pretože potom zistili, že už je to viac ako, ja neviem, 3, 4, 5 dní, alebo tak, oni majú asi pravidlo, že keď si po ten tovar nepríde do nejakého času, tak zase vám akože automaticky sa vám asi tá rezervácia stornuje a tak mi bolo povedané asi po 10 minútach, že no, že vlastne to je po XY dňoch a môžeme vám ich dať. Takže takto som prišla k tým stoličkám a akože sú super.